Ona nie je typ ženy, ktorá by stala za hrncami. Ja nekoštujem, verím, že to bude dobre. Ja to nebudem jesť. Zuzka vedela, že ja nie jem meso ani ryby a ona mi to tam plesla. Páči sa. Ulala, o môj Bože, to čo je? Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.